Dneska máme 3. november a idem na námestie Slobody na prvý koncert v roku 2025. A som zvedavý, koľko tu bude ľudí. Premýšľam, koľkých protestov som sa zúčastnil od roku 1989. Sú desiatky zúčastnených protestov. Niekoľko desiatok hodín brznem na námestiach a v roku 2025 sme tam, kde boli. Pomaly v 89. a bojujeme tu o základnú existenciu, ale sme sa nedostali opäť pod vplyv Ruska. To je až k neuvereniu, aký sme nepoučiteľní. Zatiaľ vyzerá, že tu viacej policajtov ako demonštrujúcich, ale ešte nie je stále 5, je niečo pred 5. Mladé policajtky, dobré nálade, to je základ. Môže byť zatiaľ 500 ľudí. Ale ono sa to vždy v Bratislave vie naplniť tie námestia za 15 minút, čiže ja predpokladám, tá účasť to môže byť dneska, tipnem si, educated guess, okolo 5000 ľudí. Ak je 15 minút pred 5. toľko, tak o 5. alebo 5:15 to bude okolo 5000. To je môj odhad znalecký po všetkých rokoch. Keď my si to poďme obehnúť. Využijem ten bicykel, tú anglickú skladačku Brompton. Poďme si to pozrieť. To je nepolitický protest, čiže žiadna politická strana to neorganizuje. Začnem vybiť čelo. OK. Zlatko nás pozýva dávno na večer, že sa nestretneme, keďže už nestretneme a na domčeku. Dobrý večer. Z Patrick Dubovský nás. Áno, je to možné. Áno. Boli sme na takej peknej akcii bývalé Leninovo námestie. A Sikora myslím vpredu. Mrzeme opäť Bratislava 3. január okolo 0, niečo tesne pred 5. A opäť na námestí. Dnes sa presunte na toto miesto. Tam vám budú rozdané grafiky od akademického maliara Rudolfa Sikoru. Na jednej strane je vlastizrada a na druhej je My sme Európa. Keď dostanete všetci tieto grafiky, tak a začne sa pochod, tak pôjdeme smerom k tomto pódiu
lebo za nami je úrad vlády a budeme držať nad hlavou plagát Plasticrada. Ako náhle prídeme sem a zaznie hymna Európskej únie, tak ich otočíme stranou my sme. My sme poslucháče, zakrývá strach, tiše šeptal při té hůze, Winter a náš si len hůze, místo zvonku cichal brněním. Dál dobu je tak, do veliké dálky, z vojenských pancířů skřít černý nápis hlásá, že první z rytířů je veličenstvo kat. Že prvním z rytířů je veličenstvo kat. Nad palácem vlády šní prapor s gilotínou, děti mají rády. Kornouty se zmrzlinou, soudcové se na ně zlobili. Zmrzlináře dětem zabili. Byl hrozný tento stát, když musel si se dívat, jak zakázali psát a zakázali zpívat. A bylo jim to málo, poručili dětem modlit se, jak si přálo veličenstvo kat. Modlit se, jak si přálo veličenstvo kat. Neplýtvej slzami, nadávky dvojitej a šetři silami. Nesmíš mi vyčítat, jestliže nedojdeme. Nauč se písničku, není tak složitá. Opři se, bratříčku, cesta je rozbitá. Budeme klopítat, zpátky už nemůžeme. Prší a venku se setmělo, tato noc nebude krátká. Beránka vlku se zachtělo, bratříčku, zabírej brátka. Zabírej brátka. Priatelia, prosím, v kľude, teraz sa nezlaknite, budete počuť to, čo počuje milióny Ukrajincov denne vďaka ruskej vojne. Sirénu, prosím, pripravte sa na ňu. My, našťastie, počujeme ju iba dnes. Tomí Marušiakom je v Košiciach zdravím ho. Ale teraz k tomu, prečo sme tu vždy, už viac razy som rozprával, jednoducho, zlo je len jedno, obrovské zlo, niekedy väčšie, niekedy menšie. A my musíme sa spojiť, a to občanské aktivity medzi sebou musia sa spojiť sa s uvedomilými politikmi, opozičnými. Prosím vás, opoziční politici, dajte sa
rozumne dokopy. A spojiť sa, áno, rozumne dokopy. A občianske aktivity. Nehovorte, že nechceme politizovať, to nie je žiadna politika. Spojiť sa s tými, ktorí sú s vami, svojimi a so všetkými sa spojiť proti čomu? Proti zlu. Čiže keď sa z aktivity politické, čiže opozičných sa spoja s aktivitami občanskými. Dnes sa musíme všetci spojiť. Slovensko je v ohrození viac ako kedykoľvek predtým. Dnes neexistujú lyžovačky, prázdniny. Dnes, teraz a tu sme ohrození. My všetci. Ja vyzývam opozíciu. Už pred týždňom bolo neskoro. A prestaňte sa... rozprávať, s kým nebudete na pódium a s kým budete. Alebo tu budete všetci. Alebo tu budeme my občania. Dnes sa nehráme o guličky. Je vojna. A tú vojnu rozpútal Putin. A predseda vlády nás vohnal do tej vojny spolu s Putinom. Nech žije naše slobodné, krásne, európske Slovensko. Nech žije Európa. My sme Európa. Slovensko nie je Rusko. Slovensko nie je Rusko. My sme Európa.